družstva, ešte sa dohodneme, či sa bude hrať na 2 víťazné, alebo či budeme hrať normálne na 3 sety. To sa ešte dohodne, záleží od toho, ako sa rozhodneme my, koľko chceme hrať. Takže myslím, že nemali by byť problémy v týchto veciach. Čo sa týka štartovného... Tak 2 víťazné. No, Andrej rozhodol, takže 2 víťazné. To je čistá demokracia potom. My sme demokracia v praxi. No, tak nespravedlňujem sa, nie Andrej, ja som šťastne rozhodol cez manželku, že 2 víťazné. Štartovné zbiera sa 6 €. Na hlavu budete mať, teda máte zabezpečené správne nejaké veci na pitie, všetko, budú kurence pečené, takže všetko je pripravené. Poprosím, vždy si určite jedného z družstva, kto bude pískať, keď nehráte, dobre? Aby sme sa neťahali zápasy hore-dole. Čo sa týka tých pravidiel, keď budú nejaké protesty, treba dať písomne 20 € kolo. 50 € a vašu poďaku. Vtedy sa uznáva jedine protest. Dobre? Ešte raz vás teda všetkých srdečne vítam. Cíte sa ako doma. Všetko, čo tu je k dispozícii pre vás. Nejaké hádky na ihrisku. Poprosím, sme volejbalisti, volejbali je to, takže... Vonku sa fajčí, tu dole ešte nachystáme jednu nejakú misku na špaky, aby sme nerobili bordel. Poháre máte všetko k dispozícii, takže asi to bolo všetko. Prvý zápas, sa 2 dní. Áno, ale nič sa rozhodne.